Ahojte, mám tu pre vás pripravené opäť ďalšie video s týmto modelom od značky XO Models. Ide o takéto pekné Subaru Impreza STI. Je to opäť v takejto rally verzii a model vyzerá veľmi pekne, takže poďme si ho rovno ukázať. Takže ide o model Subaru Impreza STI, ktoré súťažilo na Ipres Rally v roku 2010 a tento samotný model vyrobila značka XO v roku 2012, takže nie je to nový model. Som celkom rád, že aj nejaké takéto staršie modely sa dostali mne takto pod ruky a že vám ich môžem takto natočiť. A keďže tento model už má niečo za sebou, môžete vidieť, že napríklad táto papierová krabička je trošku poškodená, ale model aj samotné balenie je celkom v poriadku, nie je nejako viacej zničené a poďme si teda tento model už vybrať. Takže ako všetky modely od značky XO, aj tento model je balený v takejto vitrinke. Ďalej tu na podstavci sa nachádza nejaký krátky stručný popis ku každému modelu, ktorý vyrobia. Takže tu môžete nájsť teda názov auta, čo je Subaru Impreza STI, že malo číslo 6. Ďalej je tu posadka tohto automobilu a na spodku je Ipres Rally z roku 2010, v ktorom sa teda toto auto zúčastnilo pretekov. A ako som teda na začiatku spomínal, Subaru je v takejto bielej farbe a mne sa to veľmi páči, pretože na ňom vidno veľmi krásne všetky nálepky, všetky detaily. Na rozdiel od takých tmavších farieb je biela naozaj veľmi dobrá. Modely Subaru používajú boxer motor a preto keď sa pozrete na túto ich prednú kapotu, tak tu majú takéto nasávanie, ktoré slúži na lepší prívod vzduchu. Ďalej si môžete všimnúť, že na tomto modeli sa nachádza kopu takýchto maličkých reklamných nálepiek na tomto prednom nárazníku, tu na tomto blatníku alebo takto po celej tejto strane tejto bočnej časti. Ďalej na tomto aute sa nachádza číslo 6, ktoré je vlastne súťažiace číslo tohto automobilu. A tu na týchto bočných dverách môžete nájsť aj meno jazdca, ktorý bol podľa tejto vlajky Japonec a jeho meno bolo Arai. Ďalej si môžete všimnúť, že tento model má vnútri aj pekne spravenú takúto ochrannú klietku, sú tam celkom pekné spravené sedačky, takže aj interiér je veľmi pekne spracovaný, aj keď to pravdepodobne na kamere moc dobre neuvidíte. Tu si môžete všimnúť, že vzadu sa nachádza takisto aj rezervné koleso. Ďalej na tomto modeli sa nachádzajú aj také menšie detaily, ako je napríklad zadný stierač alebo takéto spätné zrkadlá. Takisto aj predné stierače sú tu na takto skryté za kapotou, alebo napríklad takéto ďalšie nasávanie vzduchu, tentokrát ale pre posádku automobilu. No a ďalším takým veľmi pekným detailom na samotnom aute sú podľa mňa tieto biele kolesa, ktoré tento model naozaj veľmi pekne doplnili. A dokopy s týmito kolesami tento model vyzerá naozaj veľmi pekne a na to, že ide vlastne o rally auto, tak sa mi naozaj veľmi páči. A môžete vidieť, že teda značka XO Models tento model celkom pekne spracovala. Ja vám opäť tento model ešte nafotím a teraz vám ho ešte ukážem na otočnom podstavci. Takže v tomto videu som mal pre vás pripravené takéto krásne Subaru Impreza STI od značky XO Models. Pokiaľ sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like. Môžete dať aj sledovať môj kanál, pokiaľ chcete dostávať stále novinky, keď natočím nejaké ďalšie videá. A ja sa zatiaľ teda s vami lúčim a prajem vám ešte pekný deň. Čaute!